two, one, race! Teraz sa trafia, ne? Poď, poď, poď. Ak sa volá? Nie, Ondrej? Čo? Či nie? Yeah! Čo máme robiť? Poď ďalej. Už sa otočil trikrát, tak choď. Celé. Kde si? Kde si? Aj. Ako sa volá? Neviem. Ako sa voláš? Michal. One. Two. Poď, Miško, three. Go. Miško, už sa môžeš otočiť. Poď, už poď sem. Nice job. Pozri.